Myslím, že bola dosť veľká fúška ma opraviť, že? Ale teraz nám môžeš pomôcť poraziť Springtrapa. Je veľmi silný, banda, neviem, čo porazíme. Máš pravdu, Golden Freddy stratil sily, čiže sme oslabení. A čo tak spýtak sa Puppet? Neviem, či nám v tejto situácii pomôže, určite je aj on oslabený. Musíme to nejako zvládnuť. Ale ako? Musíme sa opraviť a zostrojiť armádu. Nemôžeme to takto nechať, Freddy. Nemôžeme. Myslím, že o niekom by som vedel, kto nám vie pomôcť. Ale kto je to? Takže ešte stále myslíš na tie posraté peniaze? Niečo sa ťa pýtam. Zdochni, pre mňa už nie si nič, Springtrap, len odpad, nič viac, rozumel si? Nič a nikdy nebudeš. Zaujímavý výber slov, drahý priateľ, ale teraz to dokončíme. Mangle, zabij ho. A ty, Čika, sa priprav na obranu. Veľmi zaujímavé. Ráni sa. Toto som nečakal. To zaujímavý zvrat, ale Čika, zabij ho, postaraj sa oňho dobre.